Aj, Charlie to, kamarádku, brátku, já znám, jak ti je. No ale čo? Jedna odjde, ne? A prídu ďalšie dva. Já nechcem žiadne dva, ani tri, já chcem na svoju Lindu. Ale prosím ťa, Lindu, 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 ale však znáš, jaká je, ne? Ona by sebe za to tie svoje lajky nechala aj uši otarhať. Ty počúvaj, nehovor tak o nej. Ty o Linde nič nevieš, ona je skvelá, úžasná, rozumieš, je to tá najkrajšia líštička. Však zabudni na líštičku. Ale ja si ukážem také fajné, krásne srnečky. A Sergej, ja nechcem žiadne srnečky, daj sem borovičku. Ne, je, borovičku. Hej. Charlie, to zabudni na borovičku, zabudneme na borovičku, hej. Ale kúkaj tu. Co si tvoji Los Agentos našli? Lebo sa o teba starajú. Lindu? Ale nie Lindu. Tak ma to nezaujíma. Co ťa nezaujíma? Kúkaj tu, kúkaj. No. Hej, Charlie, kúkaj. Zrobili sme si fanúšikovskú stránku. Máš tam aj fotku? Nezaujem. Nezaujem, Charlie to. Hej, ty trojgolový borec, a že nezaujem. No, máš tam krásne fotky. No dobre, to tu dzeci spadli gače, sme tam nedali, ale všetci to lajkujú. Hej, a lajkla to aj Linduška. Ty už zabudni na to tú čmochtu. No, dosť, stačilo. No, kúkaj, aké tri mačičky si to tam olajkovali. Ty, a keby som nebol ženatý, tak ja by som ich každú jednu páčil. A ja nechcem nikoho páčiť, iba Lindu, nerozumieš? Ty, kúkaj tam! Kúkaj, aká sexy cádračica, cipána do pukle. A, Tinka. Tinka, aha, a že je nenormálne vášnivá. Sexy mamina, Tinka. No dobre, Charlito, kamoško. No, ja znám, že chlop potrebuje byť sám, hlavne keď ide o ženy. Tak ja ti ju tak tu nechám, hej? Ja nechcem, Sergej, naozaj nechcem. Ja už nechcem v živote žiadnu inú okrem mojej lásky. Charlie to, kamoško, ja chápem, ale možno taká Tinka je tvoja, ne? Nová láska, co? Dobre, šumne si ju pokúkaj, ja idem, pokúkaj si ju, v súkromí. Čau, choď. Ježiš.